Na východe bola taká príhoda, že v nejakej oblastnej súťaži futbalovej mal sa hrať nejaký zápas. Vymyslím si mená dedín no. Tulčík, Raslavice. No. A dostal ten zápas taký mladý, neskúsený rozhodca a prišiel sa s takým starým, skúseným rozhodca a pýtal, potrebujem takú radu, neviem, ako mám pískať, lebo Tulčík mi dal 350 eur, Raslavice mi dali 300 eur. A ten skúsený rozhodca mu hovorí, tá zrob tak, že 50 eur vrat Tulčíku a pískať spravodlivo.